petícia za nemocnicu. Rádiodiagnostika zdigitalizovaná. Čínski podnikatelia v Trenčíne. Certifikát dokonalosti. Zaradenie Bojnickej nemocnice do koncovej siete poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a jej vrátenie do zriaďovateľskej pôsobnosti ministerstva zdravotníctva. Také sú požiadavky petície, ktorú koncom júna odštartovali zamestnanci nemocnice. Viedli ich k tomu rozhovory s občanmi, zlé podmienky poskytovania zdravotnej starostlivosti a prehlbujúci sa dlh zariadenia. Len sociálnej poisťovni dlhuje nemocnica viac ako 8 miliónov eur. Vnímam celý ten problém vývoja tej nemocnice ako tým, že sa nejakým spôsobom odpojila od toho dozoru štátu, vlastne ostala vysieť vo vzduchu, nemá kto dokončiť tie operačné sály, ktoré sa tu rozostávali a má ekonomické problémy. A ekonomické problémy má, pretože tie platby z tých poisťovní sú nedostatočné, to je úplne jasné. Tá nemocnica podľa môjho názoru dochádza a ak neprídu nejaké normálne, primerané investície, tak to pocítia tí pacienti nevyhnutne, pretože pracujeme tu s prístrojmi, ktoré naozaj sú absolútne amortizované a samotná nemocnica ani platby od poisťovní neumožnia to, aby sa toto revitalizovalo. Ja musím tiež veľmi, veľmi intenzívne počítať, čo si môžem dovoliť, čo si nemôžem dovoliť. A keď si dovolím, tak zase viem, že dostanem dudku, že pozor, už ste veľa prečerpali. A toto je práca v takom napätí, strese, nie je dobrá. No a toto by sme chceli eliminovať. Organizátori petície sa obávajú aj možnej privatizácie nemocnice. To by podľa nich znamenalo zánik niektorých menej lukratívnych oddelení. Najviac by to pocítili pacienti. Ak sa teda budú musieť porušiť niektoré oddelenia, tak bude sa ich to týkať maximálne a tým pádom budú musieť dochádzať za ošetrením do iných nemocníc, iných krajov. Zmeniť tento stav by malo práve zaradenie nemocnice do koncovej siete. Na takéto zariadenia má ministerstvo zdravotníctva dosah a garantuje ich činnosť aj v mimoriadnych situáciách. Vo väčšine ide o štátne nemocnice alebo špecializované zariadenia. Podľa zákona zdravotné poisťovne sú povinné s nimi uzatvoriť zmluvy. Aktivisti petície veria, že výška platieb za výkony by sa týmto krokom zmenila. Vieme, že v tých štátnych špitáloch sú platby od poisťovní oveľa vyššie a tá diskrepancia medzi platbou za ich prácu a našu prácu je dosť veľká a pritom počet tých výkonov, keď sme to dávali dohromady, tak ten počet tých výkonov je približiteľný k tým štátnym špitálom. By sa musela naštartovať jasná koncepcia starostlivosti o pacienta v tomto regióne, povedať priority oddelenia, fungovanie nemocnice, fungovanie regiónu, starostlivosti. Nemocnica v Bojniciach je v súčasnosti zaradená do tzv. Pevnej siete poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Sem patria všetky zariadenia, ktoré poskytujú neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Súčasným zriaďovateľom Bojnickej nemocnice je Trenčiansky samosprávny kraj. Trenčiansky samosprávny kraj nie je oboznámený s presným znením petície. Momentálne sa vyvíja maximálne úsilie, aby nemocnica ostala v pevnej sieti nemocníc v rámci Slovenskej republiky. Ide o garanciu, že s touto nemocnicou sa do budúcna počíta, čím bude zabezpečené poskytovanie komplexnej zdravotnej starostlivosti na Hornej Nitre. Ministerstvo zdravotníctva o zmene neuvažuje. Ministerstvo v súčasnosti nemá informácie o zmene zriaďovateľa nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. Súčasný zriaďovateľ nás o takúto zmenu ani nepožiadal. Rovnako ministerstvo zdravotníctva nemá informácie o pripravovaných zmenách v koncovej sieti nemocníc. To znamená, že v súčasnosti žiadne zmeny týkajúce sa koncovej siete nemocníc neplánujeme. Ministerstvo argumentuje aj tým, že je na predstaviteľoch samotnej nemocnice, ako si dohodnú zmluvné podmienky s jednotlivými zdravotnými poisťovňami. Do týchto zmluvných vzťahov ministerstvo zdravotníctva nevstupuje. Rovnako ako neriešime zmluvné vzťahy poisťovní s fakultnými a univerzitnými nemocnicami, teda s nemocnicami, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti ministerstva zdravotníctva.
Riaditeľ nemocnice sa k petícii nevyjadril. Zatiaľ nepoznal jej obsah. Petícia by mala byť ukončená koncom jesene. Na zbieranie podpisov plánuje petičný výbor využiť aj plánované kultúrne a spoločenské podujatia v regióne. Samozrejme, plánujeme osloviť samosprávu, hlavne kvôli výberu podpisov, aby sa aj ich občania, ich obyvatelia mohli vyjadriť k tomuto problému a hlavne, aby mohli podporiť o zachovanie tej nemocnice. Po ukončení budú petičné hárky smerovať na Ministerstvo zdravotníctva aj zriaďovateľovi. Bojnická nemocnica má kompletne zrekonštruované a zdigitalizované pracovisko radiodiagnostického oddelenia. Do užívania ho nemocnica slávnostne odovzdala v stredu 2. júla. Pásku symbolicky prestrihli zástupcovia troch generácií. Emeritný primár, súčasný primár a možno raz budúca lekárka. Modernizáciou sa oddelenie radiodiagnostiky zaradilo medzi špičkové pracoviská na Slovensku. Ja myslím, že som rád, že sme to vlastne tento trend zachytili. Nie všetky nemocnice na Slovensku majú takú možnosť, ako sme mali vlastne teraz my, že sme dokázali vlastne tak nasadiť tento celý ten systém. V podstate nie len teda výmenu tých technologických zariadení, doplnili sme samozrejme aj jeden nový sonograf, doplnili sme jedno operačné rameno pre potreby operačných sálov a mobilný RTG pre oddelenie anestézie a intenzívnej medicíny. Rekonštrukcia bola v troch etapách. Práce trvali približne 7 mesiacov a prebiehali za plnej prevádzky nemocnice. Viac ako 20-ročné prístroje so zastaranou technológiou nahradili nové. Zrekonštruované a digitalizované sú pracoviská radiodiagnostického oddelenia v priestoroch monobloku A a v budove D. V prípade budovy D to uľahčí prácu personálu tu umiestnených oddelení a pocítia to i pacienti. Odbudne ich často komplikovaný prevoz cez areál nemocnice. Teraz máme vlastne modernú snímkovňu urobenú aj v pavilóne D, takže vlastne sa tu uľahčí pacient. Modernizácia oddelenia radiodiagnostiky prináša už od prvého dňa spustenia do prevádzky šetrenie času, peňazí a životného prostredia. Samotná digitalizácia znamená, že od teraz nebude lekár hodnotiť takýto klasický snímok vyvolaný na filme, ktorý jednak je časovo náročný. Na prípravu používali sme rôzne chemikálie, pri jeho príprave musela byť k dispozícii tmavá komora, čo teraz odpadá. Tento nový systém nám umožní hodnotiť digitálny obraz na takomto vysoko rozlišovacom monitore s veľkou uhropriečkou, ktorý nám tým dáva široké možnosti postprocesingových následných úprav. Lekár môže pracovať so snímkom, môže si ho zväčšiť, zmeniť sýtosť obrazu, jas, bez straty kvality. Súčasťou digitalizácie každého oddelenia je vybudovanie vysokokapacitného digitálneho archívu, v ktorom my archivujeme všetky vyšetrenia v plnej kvalite, ktoré sú kedykoľvek k dispozícii a dokážeme si ich porovnávať aj s vyšetreniami starými niekoľko rokov bez nejakej straty diagnostickej informácie. Digitalizáciou snímkovania nemocnica výrazne ušetrí aj priestory, v ktorých skladovala rentgenové snímky. Plusom je i zníženie radiačnej záťaže pacienta. Digitálny obraz má v priebehu niekoľkých sekúnd po expozícii k dispozícii každý lekár nemocnice. Takisto môžeme využiť tzv. Teleradiológiu, kedy môžeme tieto obrázky zasielať do iných nemocnic, ktoré sú napojené takisto na PAX-ový systém a vykonať konzultáciu daného pacienta. Celá modernizácia radiológie stála 1,2 milióna eur. Projekt chce nemocnica financovať z vlastných zdrojov po dobu 5 rokov. Budeme to financovať z vlastných zdrojov, pokiaľ nám to umožní súhlas samosprávneho kraja. Bojnická nemocnica ročne hospitalizuje vyše 20 000 pacientov, vykonáva sa tu približne 7 000 operačných zákrokov. Pracovisko urgentného príjmu ročne vyšetrí a ošetrí okolo 28 000 pacientov. V hoteli Elizabeth v Trenčíne bol v stredu 2. júla prvý z dvoch šandónskych obchodných dní na Slovensku. Pripravili ich spoločne Slovensko-čínska obchodná komora a Šandónska komora pre medzinárodný obchod. Rokovanie v Trenčíne sa uskutočnilo hlavne preto, že ako čínska provincia Šandong, tak aj Trenčiansky samosprávny kraj majú eminentný záujem na nadviazaní spolupráce a zintenzívnení obchodno-ekonomickej spolupráce, hlavne čo sa týka investícií. Na stretnutí v Trenčíne zástupcovia oboch strán predstavili svoje lokality. Čínska strana hovorila najmä o úspešných firmách, ktoré majú záujem expandovať do Európy. Slovenská strana zas predstavila, čo dokáže možným investorom ponúknuť. Čo môžeme my ponúknuť? Nemáme také technológie, ako majú Nemci. Nemáme tak lacnú pracovnú silu, ako majú Rumunie a Bulhari. Viete, my musíme vyťažiť z toho, čo máme, to maximum a
To, čo som aj ja prezentoval, to je ten stred Európy. To je to stretanie sa západnej a východnej kultúry. To je to, čo môže ponúknuť. Trenčiansky kraj je naozaj dobre situovaným krajom, pretože má veľmi blízko k Morave, k Českej republike. Ďalšou vecou je, že za nejakú hodinu po diaľnici sa dostaneme do hlavného mesta a myslím si, že aj tá diaľničná sieť, ktorá tu je a zmodernizovaná železnica je výhodou pre týchto investorov, aj výhodou pre tento kraj. Trenčiansky kraj má si myslím, že veľa priemyselných parkov, ktoré môže ponúknuť, nielen na Zelenej Luke, ale aj tie tzv. Brownfieldy, čiže tie hnedé parky, ktoré sa môžu zrekonštruovať a ktoré sú už časti zrekonštruované. Takže viem, že aj v Prievidzi je pripravený takýto priemyselný park, novo vybudovaný. A je to takou devízou každého kraja, keď má pripravené takéto priemyselné parky pre vstup možných investorov. Delegáciu tvorí 5 členov, dá sa povedať, Šandungskej obchodnej komory a je tu 35 čínskych firiem, ktoré reprezentujú najmä strojársky priemysel, obchod, logistiku, sú tu poisťovne, sú tu investičné spoločnosti, takže dá sa povedať široký záber. Príkladom úspešnej čínsko-slovenskej spolupráce je MERC, čínske vývojové stredisko na Slovensku, ktoré je dcérskou spoločnosťou čínskej firmy Qingdao Mesnac Limited, celosvetovo štvrtého najväčšieho výrobcu gumárenských strojov. Keď v roku 2009 došlo k zrušeniu spoločnosti Conti Machinery Púchov, pre 200 ľudí to znamenalo stratu práce. Dnes časť z nich odovzdáva svoje skúsenosti vo vývoji a výrobe gumárenských strojov práve v spoločnosti MERC. Ja spolupracujem s Čínou 10 rokov a nielen s Čínou, chodím po celom svete. Človek musí poznať svet, aby si vážil toho, čo má doma. Takže aj tá spolupráca s Čínou určite ma obohatila. Je tu tiež veľký rozdiel v chápaní života u nás, u nich. U nás sa hovorí, že pracujem preto, aby som mohol žiť. A oni žijú preto, aby mohli pracovať. Čiže u nich bežné, že sú od rána do večera v práci, že chodia do práce v sobotu, že chodia do práce v nedeľu. Proste ich to naplňa, živia svoje rodiny, majú svoje zárobky, úplne iný prístup k takej tej filozofii života. To, že čínska delegácia okrem nášho hlavného mesta navštívila aj Trenčín, je pre náš región dobrý signál. Možno sa ľady prelomia a nové investície sa zo západu krajiny presunú aj viac k jej stredu. Ja si myslím, že toto je jedna z foriem, ako to prelomiť, ukázať zahraničným firmám Trenčiansky samosprávny kraj, vysvetliť im, aké sú tu jeho výhody, možnosti na spoluprácu a myslím si, čím viacej takýchto delegácií a podnikateľov príde do Trenčína, tá šanca, že sa tu aj etablujú v budúcnosti, veľmi rýchlo rastie. Už dlhé obdobie má najvyššiu nezamestnanosť región Horné Nitry, čiže to sú okresy Partizianske a okres Prievidza, ktorý je zároveň najväčším okresom. A my sme boli veľmi radi, ak by práve do tohto regiónu Horné Nitry, ťažko skúšaného regiónu, prišli takíto investori, takéto investície. Zástupcom čínskej delegácie sa u nás páčilo. Čínski podnikatelia prišli so svojimi podnikateľskými zámermi do tohto krásneho mesta, do tohto nádherného regiónu, aby sa stretli s vašimi srdečnými ľuďmi. Všetci sme priniesli svoje plány, s ktorými by tu chceli neskôr podnikať. Pán Gebin je riaditeľom čínskej poisťovacej firmy. Páči sa mi tu a páčia sa mi najmä srdeční ľudia, ktorí tu žijú. Rád by som vás všetkých pozval k nám do provincie Shandong, aby takisto vaše firmy skúsili podnikať tam. Vo štvrtok 3. júla v Bratislave podpísali predstavitelia Čínskej a Slovenskej obchodnej komory memorandum o spolupráci. Ja pevne verím, že títo podnikatelia, ktorí prišli z tej provincie Shandong sem do Trenčína, si nájdu opätovne cestu sem do trenčianskeho kraja. A my sa dovtedy musíme dobre pripraviť na stret kultúr. Najväčšou chybou Slovákov alebo Európanov, ktorí chcú robiť nejakú spoluprácu s Čínou, je to, že pozeráme sa na nich svojimi európskymi očami, ale proste oni sú takí, akí sú. Sú Číňania, majú 4000 rokov starú históriu, ktorú môžeme závidieť. To znamená, že tie špecifika, ktoré sú v Číne, musíme akceptovať. Musíme do tej spolupráce ísť s tým, že my sme Európania, máme svoju kultúru, oni sú Číňania, majú svoju kultúru a musíme sa vzájomne rešpektovať. To je absolútny základ spolupráce.
Bojnický zámok má certifikát dokonalosti. Ako sídlo Slovenského národného múzea, Múzea Bojnice, ho dostal od medzinárodného internetového portálu TripAdvisor. Certifikát patrí medzi najvyššie medzinárodné ocenenia, aké doposiaľ múzeum dostalo. Je to celosvetovo uznávaný web portál, kde si turisti hľadajú destinácie, kam sa pôjdu pozrieť, ktoré navštívia. A vlastne do týchto destinácií sa dostal aj Bojnický zámok. A turisti, ktorí navštívia tieto jednotlivé destinácie, potom na tomto portáli TripAdvisor zanechávajú svoje názory, podnety. A vlastne na základe aj týchto podnetov sme získali tento certifikát. Certifikát je ocenením poskytovaných služieb múzea zo strany verejnosti. Dá sa prirovnať k hviezdičkám, ktoré dostávajú hotely. Bojnický zámok má ako keby 4,5 hviezdičky. Pre nás to znamená aj poďakovanie, že tie naše služby, ktoré poskytujeme návštevníkom, sú na určitej výbornej úrovni, dokonalej úrovni, ale nemôžeme sa s tým uspokojiť. Treba ísť ďalej, to znamená, že tie naše služby budeme ďalej zdokonalovať a zvyšovať ich úroveň. O tom, že múzeum nestojí na mieste, ale stále ponúka návštevníkom novinky a zaujímavosti, svedčí nedávno sprístupnená stála expozícia gotiky v zreštaurovanej 5-hrannej veži. Na jej obnovu získalo múzeum peniaze z eurofondov. Na začiatku júla pribudol medzi exponátmi ďalší skvost. Pre návštevníkov bude teraz ďalším lákadlom barokový novozrekonštruovaný luster, ktorý sa nachádza v Hunyadyho sále. Ide pravdepodobne o najväčší vyrezávaný barokový luster v strednej Európe. Má 110 svietidiel a jeho kompletné reštaurovanie trvalo viac ako 2 roky. Prieskum ukázal, že dvojposchodový 3 metre široký a 2 metre 80 vysoký luster pochádza z obdobia prvej polovice 18. storočia. Nový šat dostala aj Hunyadyho sála, kde je luster zavesený. Okrem toho sa Bojnický zámok ako jeden z najkrajších v strednej Európe môže pochváliť celým radom ďalších unikátnych pamiatok. Návštevníci, ktorí nás prídu pozrieť, ktorí prídu navštíviť Bojnický zámok, očakávajú niečo, čo im vyrazí dých. A určite je to náš Bojnický oltár, nádherná zlatá sála a práve aj teraz sprístupnená expozícia gotiky. Bojnický zámok ponúka návštevníkom už niekoľko rokov i pravidelné zážitkové podujatia, ako napríklad Medzinárodný festival duchov a strašidiel, Rozprávkový zámok, Vianoce na zámku, Rytierske dni. Každoročne v lete je verejnosti sprístupnená i monotematicky zameraná výstava, tento rok napríklad Umenie Orientu. To všetko prispieva k zviditeľneniu a dobrému menu múzea u domácich i zahraničných turistov. Rally vyhrali domáci. Fotoklub Junior vystavuje. Deň ozbrojených síl v Bojniciach. Cesta rozprávkovým lesom. Na 40. ročník Banickej rally sa prihlásilo 23 posádok zo Slovenska, Rumunska a susedných Čiech. Srdcom súťaže je mototuristika, jazda na vlastných autách po určených trasách. Možno ste sa v sobotu s nimi niekde na ceste míňali. Ak ste však chceli vidieť súťažiacich v plnej paráde, mali ste túto možnosť v piatok na námestí Baníkov v Handlovej. Na 16. ročníku súťaže o pohár mesta Handlová v jazde zručnosti súťažiaci ukázali, ako vedia narábať so svojimi štvorkolesovými miláčikmi. 3, 2, 1, štart! Jazda zručnosti je samozrejme o rýchlosti a šikovnosti. Vymyslel ju pred 16 rokmi Viktor Magdolen, ktorého autíčka bavia už od mladosti. Na prekážkovú dráhu vyrazil ako prvý, no s výsledkom spokojný nebol. No, nebolo to moc dobre. Som zvyknutý a lepšie odjazdiť toto. Ono je to tým, že striedame auta. Ja chodím teraz, toto je môj syn. Chodívame so synom preteky a iné a chodívam na pežote. A teraz som išiel vlastne na svojom starom aute. Takže už som trošku vyšiel z toho. Niektorí súťažiaci dávali svojim autám poriadne zabrať. Škrípali prevodovky, pišťali brzdy, padali kolíky. Začína sa štartom, hej, stisnú sa stopky, uteka sa do auta, robí sa ďatelinka, to vždy sa ide doľava, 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 doľava. Potom ide otočná bránka, z otočnej bránky sa ide do garáže, kde je podmienka dotknúť sa tých malých kolíkov, ktoré sú 50 cm a vlastne vy ich z auta nevidíte. Musíte ísť len odhadom na tie kolíky, ktoré sú za ním veľké. Tie sú vzdialenosti 15 cm od tých malých. Za to sa strháva 15 bodov. Potom sa ide do slalomu, v slalome proste sa prejde, ide sa takisto do garáže, ale predom, lebo do tej garáže sa cúvalo, robí sa ten istý prvok, že sa musí dotknúť tých malých kolíkov. Stade sa vycúva zase do otočky, tam je proste len ako pol auta musí prejsť za tú otočnú bránku.
Potom sa ide osmička takzvaná, to sa ide z jednej strany, z druhej, vracia sa do tej otočky. A čo je dosť ťažké, je ten slalom dozadu, pretože tie koliky sú tak malé, že proste to nevidno z auta. No, musí sa ísť väčšinou na spätné zrkadlá, lenže zase keď sú spätné zrkadlá, zase zavádzajú v tých vysokých garážiach, že sa tam zvykne búrať. No. Tak je to dosť tak natesno. No. Viktor priviedol k tomuto koničku aj svojho syna a urobil dobre. Rišo podedil talent po otcovi a ako to býva, žiak predbehol svojho učiteľa. Bol to zatiaľ môj najlepší čas dneska. Tak som bol spokojný, že asi som aj otca porazil, a to ma ešte viacej teší. Ďalšieho súťažiaceho sme nenechali ani vydýchnuť a vytiahli sme ho z auta hneď po jazde. Šoférovať trabant nie je žiadna malina. Vzhledem k tomu, že to nemá posilovať, brzd, tak sem utáhne ako kote. Na Banícku rally chodí už od roku 1972. Protože tady ten kolektív pořadatelů je tak perfektní, že tu jezdíme už ako za přáteli a soutěž už je to podružné. Jo? Menili ste aj auto, alebo s týmto chodíte od 72. No, v podstate. A s tým asi od 77. A prečo práve to, predsa len to je už starý typ auta? Prečo to je nostalgie. Jo? Je to už takové proste, že už tu je jenom jeden, už se s ním nedá naháňať čas, nedá se s ním moc prekračovať maximálne rýchlosť, takže zase to k niečemu je, no. Vláďa s trabantom nakoniec dopadol celkom dobre. V jazde zručnosti skončil na 16. priečke z celkových 30. Prvé dve obsadili Richard a Viktor Magdolenovci. V sobotu ráno odštartoval primátor mesta Rudolf Podoba 23 posádok. Trasa merala 154 km a mala 5 etáp. Prvá viedla z Handlovej do Žiaru nad Hronom. Cieľom druhej etapy bolo Banské múzeum v Kremnici. Tretím etapovým miestom boli Turčianske Teplice. Štvrtá etapa končila v Nitrianskom Pravne a posledná piata v Prievidzi. Celkovými víťazmi 40. ročníka Banickej rally sa stali domáci Richard a Viktor Magdolenovci. Druhý a tretí boli susedia z Čiech Vladimír a Martin Bodický z Brna a Zdenek a Marta Drobíkovci z Rychvaldu. Po 10 rokoch prezentuje na verejnosti ucelenú výstavu svojich prác Prievidzský fotoklub junior. Za posledných 20 rokov je to tretia takáto expozícia. Fotografie bývalých i súčasných členov fotoklubu sú vystavené vo vestibule Domu kultúry v Prievidzi a je sa na čo pozerať. Je to voľná téma, v podstate sú to fotografie, ktoré nafotili naši mladí autori zhruba od 90. rokov do súčasnosti. A tak je to taká všeho chuť, by sa dalo povedať. Fotoklub junior pôsobí pri Centre voľného času v Prievidzi pod neúnavným vedením Magdy Malichovej. Za roky jeho činnosti vznikli tisícky čierno-bielých i farebných fotografií. Pochváliť sa môže aj množstvom ocenení z domácich i svetových súťaží. Vyrástlo tu niekoľko dobrých fotografov, ktorým sa táto spočiatku detská záľuba stala profesiou. Výstava je prierezom tvorby klubu. Veľmi rada mám fotografie čierno-biele z tých prvých rokov, ale takých zaujímavostí máme tu fotografiu, ktorá bola v rámci Medzinárodného bienále mládeže zaradená do slovenskej kolekcie v roku 1999 vo Švajčiarsku. Potom tu máme napríklad fotografiu Bojnického zámku z decembra 1995, nočný záber. Záujem o fotografovanie je medzi mládežou stále. Deti dnes väčšinou začínajú s digitálnym fotoaparátom a cvakajú všetko, čo vidia. A samozrejme, fotka skončí na Facebooku. Z nich sa potom ťažko robia veľké formáty na súťaže. Ale v podstate potom urobíme 2-3 také podujatie, kde si v podstate vyskúšajú klasickú fotografiu a naraz sa im to začne páčiť. Bavíme vlastne fotiť tú prírodu, okolie ľudí, proste bavíme celkovo fotiť. Aj čierno-biele, aj farebné roky. Ktorá je ťažšia? Tá čierno-biela. Výstava je aj pripomenutím si prvej svetovej fotografickej výstavy Daguerreotypie v Paríži v roku 1839. Dozviete sa i niekoľko zaujímavostí z histórie fotografie. Ak chcete vidieť, čo všetko sa dostalo pred objektív mladých fotografov, máte možnosť do konca júla 2014.
Hurá na prázdniny! Takto mohli poslednú júnovú sobotu všetky deti privítať začínajúce sa prázdniny na Dni detí s ozbrojenými silami Slovenskej republiky na parkovisku na Opatovskej ceste pod Bojnickým zámkom. Náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Milana Maxima oficiálne privítal na pôde mesta Bojnice primátor František Tám. Súťažno zábavný deň ponúkol deťom nielen ukážky techniky, ale aj prelet vrtuľníka a zoskok parašutistov. Mimoriadne atraktívna bola ukážka zosadnutia a nasadnutia mechanizovaného družstva z a do bojového vozidla pechoty spojená so sústredenou paľbou na vrtuľník. Deti ani nedýchali a po niektoré si zapchávali uši. Po ukončení zásahu sa rozbehli na plochu pozbierať nábojnice. Z pozemnej techniky tu máme tank T-72, bojové vozidla pechoty, prieskumné bojové vozidlo, toto je pásová technika, potom z kolesovej techniky máme tu Actisy, novú techniku Money, dokonca máme aj ukážku MRAPu, ktorý sme dostali ako dar od americkej armády. A potom je tu z logistickej techniky, môžeme vidieť na spodnom parkovisku kontajnery, ktoré sme poskladali do takých jedální, kde vlastne deti môžu vidieť aj ako žijú vojaci v rôznych misiách mimo územia Slovenskej republiky. Deti si mohli pozrieť aj podmienky, v akých v minulosti pobudli možno aj ich otcinovia počas základnej vojenskej služby. Máme tu postele ustlané spacákmi, ďalej máme tu skrine, ktoré sú vybavené výstrojným materiálom, ktoré kedysi vojaci základnej služby používali. Ďalej máme tu poľné telefóny, ktorá kedysi bola takáto komunikácia s nimi. No a samozrejme dobové uniformy a dobová výstroj, ktorá kedysi takto bola v armáde Slovenskej republiky. Deti si tu mohli pripraviť a ochutnať huhu nápoje, ktoré sa na vojne podávali, a slovenský hamburger, teda osolený chlieb s masťou a cibuľou. Za splnenie úlohy dokonca dostali sladkú odmenu. Pripravený bol aj vojenský výcvik. Hádal som granátom, išiel som cez gumy, podliezal som a išiel som brúdiskom. Ja som Karin Milašová a mám 8 rokov. Ja som Sara Chudá a mám 8 rokov tiež. Ako sa vám páčil ten výcvik teraz, čo ste urobili? Super, páčilo sa nám to veľmi dobre. A mne to bolo strašne dobre. Skakali sme, preliezali sme a potom sme robili blúdisko, skakali sme cez gumy a tak ďalej. Teraz môžu byť aj dievčence vojačkami. Chcela by si byť vojačkou? Áno, veľmi. To je super. Byť vojakom je určite zaujímavé. Kto chcel, mohol sa dať naverbovať. Áno, máme tu aj rekrutačné strediska, príslušníkov rekrutačných stredisk, u ktorých sa môže záujemcovia sa môžu prihlásiť, bude im vysvetlený postup, ako sa dá dostať do ozbrojených síl a vlastne aj podmienky prijatia. Podobné podujatia ku dňu detí organizujú ozbrojené sily Slovenskej republiky každý rok v rôznych slovenských mestách. Minulý rok to boli Giraltovce na východnom Slovensku a predtým Čadca. Deti si to v Bojniciach užili naplno a odchádzali nadšené.
Cestu rozprávkovým lesom mohli túto nedeľu poprvýkrát prejsť aj deti v Prievidzi. Pred vstupnou bránou lesoparku sa už pred 2 hodinou popoludní vytvoril niekoľkometrový rad zvedavcov. Všetci chceli vidieť princeznú a draka. Pripravený bol les plný zábavy. A dosť. Prečo vlastne reveme? Reveme a basta. Poď pekne z hĺbky duše. Ale počkať, keď mám revať z hĺbky duše, tak musím predsa vedieť prečo. No jednoducho preto, lebo princa vybral zachrániť našu princezničku a my sme mu nestihli naváriť obed a hladný predsa nemôže ísť. Počas cesty rozprávkovým lesom deti plnili úlohy. Fúkali hrachovú kašu, stavali papierové loďky, bojovali mečom. Za každú splnenú úlohu dostali zlatý dukát. Tí šikovnejší získavali bonusový dukát aj za vysvedčenie so samými jednotkami alebo rozprávkový kostým. A tak bol les plný malých princezien. Myslím, že je to veľmi obľúbený formát, ktorý funguje na mnohých miestach Slovenska, konkrétne tu na Hornej Nitre je už taký tradičný handlovský rozprávkový krásny les, kde to naozaj ľudia robia krásne. Takisto v Partizánskom, v Novákoch nevynímajúc, tak prečo by sme nemohli aj my tu v Prievidzi v okresnom meste pripraviť takéto príjemné podujatie pre deti a rodičov? Prostredie Prievidzkeho lesoparku je na organizovanie takýchto akcií ako stvorené. Toto je úplne ideálne prostredie, pretože na začiatku sa prechádza takým tým lesným porastom, lesom, až sa ľudia dostanú sem hore, kde sú tu ďalšie disciplíny, atrakcie. Takže je to naozaj ideálne, potom zídu sem k nám do tohto amfiteátru a pozrú si kultúrny program príjemne na lavičkách. Naozaj je tu veľmi pekne. 4, 3, 2, okamžite! Kto ma to budí? Kto si dovolil trhať moje dračie sny? To som ja. Ľudský červí. Rytier Tomáš a moja verná družina, prišli sme oslobodiť princeznu. Deti mohli tiež využiť skákacie a nafukovacie atrakcie, dať si niečo namaľovať na tvár, alebo si pozrieť vystúpenia malých i veľkých umelcov, šermiarov a sokoliarov. V lesoparku sa stretlo viac ako 2000 detí s rodičmi. Toľko ľudí narastu už dávno nebolo. Musím sa priznať, že sme čakali veľa ľudí, ale takéto množstvo nás prekvapilo. Ja verím, že sa ľudia nehnevali a keď tak iba trošičku, že každý vydržal čakať v tom rade na Klementisovej ulici. Verím, že aj napriek tomu čakaniu sa im páčilo. Získané zlaté dukáty si deti mohli vymeniť za sladkosti a hračky v maškrtnom dome. Bosorky sa ti páčili? Áno. A čo si vybrala za žetóny tuto v tom domčeku rozprávkovom? Lízatko. Volám sa Danka, mám 7 rokov. Čo sa ti tu najviac páčilo? Tie preliesky. Bola si aj po tých jednotlivých stanovišťach? Áno. Teraz sa budeme pozerať na výcvik psov, čo tam je. A bude tu aj pokus o rekord v zosobášení princezien. Pôjdeš sa aj ty vydávať za nejakého rytiera? Ja neviem. Nakoniec sa nad rozprávkovým lesom zatiahla obloha a z pokusu o rekord v zosobášení princezien s rytiermi nič nebolo. Začalo poriadne pršať. Najväčšiu rozprávkovú svadbu zorganizujú možno na budúci rok. Mimoriadne bohatý na programy, ktoré vznikli práve na Hornej Nitre. Taký bol 29. ročník hornonitrianskych folklórnych slávností. Konal sa už tradične posledný júnový piatok a sobotu v Prievidzkom lesoparku. A tradiční boli i organizátori, ktorým dominovalo regionálne kultúrne centrum v Prievidzi. Aj tohtoročné slávnosti sa začali sochárskym sympóziom drevenej plastiky. Už od pondelka 23. júna pracovali v prírodnom prostredí na výrobe sôch traja sochári. Najmladším účastníkom sochárskeho sympózia bol 19-ročný Martin Čas zo Záhoria z Holíča. No ja vytváram vlastne tanečníka, vlastne tam od toho našeho kraja. My tam máme tak strážnicko a takové z toho Pomoravia. Takže bude mať vlastne čižmy a takový klobúčik tam z toho nášho kraja, no a v takovej dynamickejšej póze. No. Aké je to drevo?
Drevo je topol, už je takový trošku polosuchší, takže sa do neho lepšie robí a som ako spokojný. No. Tento mladý sochár sa na sympózium prihlásil sám. Chcel vyskúšať niečo nové a predviesť svoj talent. Od malička rád kreslil, skúmal farbu, vôňu a tvrdosť dreva. Absolvoval prvý stupeň výtvarného odboru základnej umeleckej školy v Holíči. Potom som sa vlastne rozhodol vlastne po skončení základnej školy, že vlastne pôjdem niekam na strednú školu, ktorá je zameraná na nejaké výtvarníctvo alebo niečo s drevom. Vôňa dreva vám učarovala? Áno, áno. Martin si vybral strednú odbornú školu v Brezne, kde študoval odbor rezbárstvo. Na škole patril medzi najlepších žiakov. V roku 2011 sa stal oficiálnym členom portálu rezbárstvo.sk Andreja Irša. Pravidelným účastníkom rezbárskeho sympózia býva Prievidžan Ladislav Polerecký. Jeho sochy zdobia lesopark už niekoľko rokov. Tento rok robím Cecíliu, patronku muzikantov a tanečníkov, lebo je to zamerané. Tento rok bola téma daná, že ako o muzike, aby to bolo k tým folklórnym slávnostiam. Máme topolové drevo, ktoré v lani bolo odpilené, ale robí sa s neho celkom dobre. Pred samotnou realizáciou sochy si pán Polerecký zvykne pripraviť malú sošku, podľa ktorej potom pracuje s veľkým kusom dreva. Nebolo tomu inak ani tento raz. Dopredu a podľa toho robievam. Tak, aby som sa vedel miery približne dostať do tých, lebo keď to je takýto veľký kus, tak sa to zle predstavuje. Na sympózium chodí rád, je to pre neho nielen práca, ale aj relax. Za 8 rokov vytvoril na sympóziách v lesoparku veľkorozmerné sochy, ktoré môžu obdivovať návštevníci dodnes. Prvý rok to bola Petrona, to bola taká postavička prievická, zametačka ulic. Potom to boli muzikanti, hráč na basu, na harmoniku. Potom také remeslá, kolár, stolár, hasič. Ktorá tá socha vám tak najviac prirastla k srdcu? A tak ono to je jedno vlastne, ale tá Petrona prvá, čo bola, to bol taký prvý ročník, nás tu bolo kamarátov a jeden už zomrel z tých. Tak taká dobrá partia tu vždycky býva. Ale oni tie sochy sú, no vždycky taká spomienka je okolo, ktoré ide, tak sa mi niečo vynorí v pamäti. Ladislav Polerecký sa rezbárstvu venuje už od svojich 14 rokov, kedy vyrezal svoju prvú lyžičku. Ako prievidský rodák zo stolárskej rodiny spracováva staré prievidské námety z fotografií a starých pohľadníc. Posledným sochárom na sympóziu bol Martin Lekavý z moravskej dedinky Prúšánky pri Hodoníne. Hlavne delám spíš menší veci, spíš na zakázku, rôzne sošky třeba svatých a také veci. U nás je vinársky kraj. Takže tam hodně lidí do sklepa, svaté Urbánka, patrona vína, nebo různé vinné motivy a tyto věci. Ale jinak taky dělám taky erby vesnic, tyto věci na zakázku, ale pak dělám i svoje takové různé věci, také spíš nové nebo vymyšlené. Opracovat větší kus dreva pomocou motorovej píly je o mnoho zložitejšie. Je viac odpadu. Sochár musí dávať pozor, aby neodrezal viac ako treba. Pre Martina to bola výzva. Dostali sme téma ako na hudbu, muziku, muzikanti, tanec. A on to bol dosť taký ten kickman, abych tam udal nejakého muzikanta, tak som to udal, že to bude ako by na vlnách hudby. Na vrchu bude zakomponované housličky malé a v podstate tak, akože tá hudba proste přináší človeku nejaké myšlenky a nejaké pocity, tak to by mělo byť ako vidieť v tom dřevě dokola a tie housličky budou v podstate ako symbol tej hudby. Dokončené sochy si mohli návštevníci lesoparku pozrieť na vernisáži v piatok popoludní. Doplnili tak vystavené diela z predchádzajúcich ročníkov. Hlavným dejiskom programu bol amfiteáter. Tento rok už aj zastrešený. Úvod dvojdňového folklórneho maratónu patril detským folklórnym súborom Hornej Nitry. V mozaikovom programe Veselože deti opäť ukázali, že tradície našich predkov len tak ľahko nezaniknú. Ďakujem.
Hornonitrianske folklórne slávnosti otvorila riaditeľka regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi spolu s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ten bol na Hornonitrianskom festivale folklóru prvý raz. Môžem hneď povedať, že určite nie je posledný krát, pretože má to naozaj veľmi dlhú tradíciu a budúci rok, ten jubilejný 30. ročník, si myslím, že aj naše to regionálne kultúrne centrum pripraví ešte niečo viac pre návštevníkov Hornej Nitry. A ja si myslím, že práve cez tieto rôzne folklórne slávnosti, s ktorými sa mimochodom aj tu v celom Trenčianskom kraji akoby v rece roztrhlo posledné 2 týždne, sú dobrým miestom, kde sa ukazujú vlastne tie tradície, tá história, ako ľudia žili, ako žil ten národ. Trenčiansky župan ako nováčik na festivale dostal aj darček. Symbol folklóru nášho regiónu, píšťalku. Pani riaditeľka kultúrneho centra mi povedala, že tú píšťalku môžem potom použiť na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja, aby zamestnanci teda tancovali, ako ja budem pískať. Neviem, či sa mi to podarí, ale uvidíme. Samozrejme, je to takým symbolom túto folklóru, tú náhorné Nitre, tak ja si toto naozaj veľmi vážim. Samosprávny kraj je zriaďovateľom regionálneho kultúrneho centra. Rôzne folklórne slávnosti podporuje prostredníctvom mikroprojektov cez hraničnej spolupráce. Som veľmi rád, že začalo vlastne celé tie dvojdňové slávnosti začali takým veľkým dlhým vystúpením tej najmladšej generácie. Ja myslím si, že je to dobré, len takýmto spôsobom môžeme odovzdávať tie tradície, ktoré mali naši starí rodičia, naše rodičia v minulosti, do budúcna tým ďalším generáciám. A toto treba zachovať. Je to naozaj veľké bohatstvo, ktoré slovenský národ má. Slávnosti tento rok finančne podporilo i mesto Prievidza, Ministerstvo kultúry a Matica Slovenska. Ale vráťme sa k programu. Prvý večer deti vystriedala staršia generácia. Jubilujúca folklórna skupina Hájiček z Chrenovca Brusna, významný predstaviteľ folklórneho hnutia regiónu. Na scéne je už 35 rokov a ešte stále vie zaujať. Okrem iného je organizátorom ekumenického festivalu Dni koliet kresťanov Slovenska, ktorý má národný charakter. Prvý raz v rámci hornonitrianskych folklórnych slávností sme mali možnosť vidieť veľký gajdošský program Kto chce piekne gajdovať. Gajdoši z celého Slovenska, z Kopaníc, ale i starého Hrozenkova na Morave predstavili publiku typický ľudový hudobný nástroj, kedysi neodmysliteľne patriaci k slovenskej dedine gajdy. Gajdy sa dajú celkom ľahko vyrobiť. Aspoň tak nám to povedali. V rukách skúseného a šikovného gajdoša znejú ako celá muzika. Prím, kontra aj bas. Gajdoši ešte pred polstoročím boli v každej dedine a meste. Výnimkou nebola ani Horná Nitra. Turzovská kronika spomína gajdošov z Bojníc a okolia Prievidze, ako hrali na šlachtickej svadbe v polovici 16. storočia. Hoci sa gajdošská muzika v posledných 10 ročiach ocitla na okraji záujmu, ešte stále sa nájdu ľudia, ktorí chcú jej slávu vzkriesiť. A aj mládež, ktorá sa chce naučiť na gajdy hrať. Na gajdy som začal hrať tento školský rok. Dotlačil ma k tomu malý vtáčnik. Starší, už Mišo Gači, ten už dosiahol určitý vek a on vlastne tancoval. A potom ako najbližší, kto vedel fúkať do niečoho, tak ako Eliška hneď povedal vlastne vedúca, že gajdoš budeš ty. A tak som sem vlastne prišiel. A baví ťa to teda? No, aj z flauty, aj z píšale, aj z basy ma to baví najviac. Fakt? Prečo? Je to také zaujímavé a má to svoje kúzlo. Vystúpenia gajdošov mali veľký ohlas u publika. Najviac asi unikátne zoskupenie Gajdobra. Išlo o čisto dievčenskú skupinu, čo sa len tak nevidí. Dievčatá priam sršali energiou a dobrou náladou a to preniesli aj na divákov. Veď napokon názov si odvodili od dvoch slov gajdy a dobrý, tak posúďte sami.
prečo dievčatá hrajú na gajdy, tak je pravda, že je to unikát, pretože na Slovensku predtým dievčatá absolútne nehrali na gajdy. Dá sa povedať, že prvá gajdoška, ktorá je tak verejne známa, ktorá hrala na gajdy, začala hrať tak pred 15 rokmi. My sme teda neni prvé tu, ale príde a bude hrať s nami za chvíľku. Katarína Piaticová. Mňa tie gajdy ako tiež dosť očarili, veľmi sa mi páči ten zvuk, aj mám veľmi pozitívny vzťah k ľudovej kultúre našej. Je to proste veľmi pekné a ocenila by som, keby viacej mladých ľudí sa takto zapájalo. Prečo hrajú na gajde? Pretože sa mi to líbí a pretože zase u nás sú tie gajde špecifické, zase sú trochu iné než hrajem tady na Slovensku a máme tu takovou veľkou kapelu spojeného z Slovenska a ja tam hraju tu basovou sekci, protože ten náš tradiční nástroj z Jablunkova je takový je nižší, takový temnější, takže mi Giro Dufek udělal gajdy, které jsou dobré na basovou sekci. Dievčatá nám tvrdili, že hra na gajdy je niekedy ťažká a niekedy ľahká. Rôzne gajdy majú rôzny zvuk a čo európsky národ, to iné gajdy. No, vlastne do tohoto, toto sa volá chlipak a cez to vlastne fúkate a tie gajdy ako keby tak brblú proste, keď nemáte správny tlak. Ako ono to vydáva zvuk tým, že ten zvuk vlastne prechádza cez tú gajdicu. Linda nám povedala, že je ľahšie hrať, ako o tom rozprávať. Tak ich teda nechajme hrať. Počas vystúpenia gajdošov sme videli aj rôzne typy gajd. Dokonca sme sa dozvedeli, že prvým známym gajdošom bol rímsky cisár Nero. Ako vyzerali jeho gajdy, to nevieme. Pravdepodobne zhoreli spolu s Rímom, ktorý dal svojho času vypáliť. A viete, čo je to huk? V niektorých častiach Slovenska tak volajú veľkú basovú píšťalu na gajdách. Folklórne slávnosti mali vo svojom programe ešte niekoľko zaujímavých vystúpení. Hosťami prvého večera boli folklórny súbor Kopaničár zo Starého Hrozenkova a ľudová hudba muzika z Bratislavy. Druhý deň sa opäť stretli folklórne skupiny z celého regiónu. Ich vystúpenia boli zostavené zo zvykov, tradícií, piesní a tancov, príbehov a udalostí, ktoré sa zachovali v pamäti staršej generácie. V samostatnom programe sa predstavil jubilujúci folklórny súbor Vtáčnik. Tento rok oslavuje 45 rokov svojej plodnej činnosti. Druhý festivalový večer ukončilo vystúpenie detského folklórneho súboru Malý vtáčnik s rozprávkou o šípkovej ruženke. Počas celých slávností nechybalo niekoľko sprievodných podujatí. Či už to bol jarmok ľudovo-umeleckej tvorby, tvorivé dielne, škola tanca, sochárske sympózium, zbierky na móle alebo tradičné jedlá Hornej Nitry, všetky dodali ten správny náboj a kolorit 29. ročníku Hornonitrianskeho festivalu folklóru.